Chcete byť supernová energizérová hviezda? Pozrite na 4 kroky vpravo a ten jediný vľavo preskočte. Ja ho tiež nerobím a aj tak to funguje. Ste unavení a stratení v priestoroch digitálnej džungle? Práve stojíte na prahu prírodnej obnovy? Vkročte bez zaváhania, prosím. Moderný život nás odtrháva od koreňov, ale pozrite sa na to takto. Môžete zachrániť svoje vnútro už tým, že ochutnáte trochu trávy, nie tú, na ktorú práve myslíte. Budem sa opakovať. Ako moderná spoločnosť 21. storočia strácame kontakt s prírodou, čím narúšame našu vnútornú rovnováhu. To môže znížiť našu pohodu a schopnosť obnoviť energiu. Nájdite si čas na uzemnenie grounding, vizujte si topánky a choďte po tráve, brehu jazera, kamienkoch okolo potoka, po polnej ceste alebo priamo na poli. Alebo sa ich aspoň dotýkajte rukami. Tento jednoduchý kontakt s prírodou, najlepšie skombinovaný so slnečným žiarením, môže byť pomocníkom k opätovnému získaniu balancu a pokoja na duši. Ale dobre, budem konkrétnejší. Tu je 5 tipov, ako sa môžete opäť osožne spojiť s prírodou. Prvé, vystavujte sa východu a západu slnka. Stimuly z takéhoto svetla resetujú telo a pripravia ho na plnohodnotný nový deň a noc. Druhou. Zarate svetelné prestávky. Každú hodinu až 2 si nájdete pár minút, aby ste sa vystavili slnečnému svetlu. Odborníci tvrdia, že ranné vystavenie sa priamému slnku môže zefektívniť tvorbu energie ATP vo vašich bunkách. Ideálne je byť denne aspoň 2 hodiny pod oblohou. Tretie. Využívajte uzemnenie. Najlepšie je skombinovať grounding s vystavením sa slnečnému svetlu. Ja si napríklad rád zacvičím bosý na tráve, prechádzam sa po brehu jazera alebo si doprajem ranné cvičenie na lúke. Tá rosa na chodidlách je jednoducho úžasná. Tiež chodím po kamienkoch alebo cvičím na zámkovej dlažbe. Cvičenie vonku na dreve či doma na parketách nemá s groundingom nič spoločné. Štvrtý. Blokujte umelé modré svetlo po západe slnka. Umelé modré svetlo večer narúša cirkadiánny rytmus, zabraňuje vyplaveniu melatonínu a sťažuje kvalitný spánok a regeneráciu. 5. Zarate do dňa chlad. Postupne skúste ľadovú vaňu, studenú sprchu alebo, ak začínate, opláchnite si aspoň ruky, krk a tvár studenou vodou. Aj takýto malý stimul dokáže nakopnúť mitochondrie, aby pracovali efektívnejšie. Malé každodenné zmeny dokážu veľa. Stačí sa opäť otvoriť prírode a dopriať telu chvíľu bez elektroniky. Energia, pokoj a radosť zo života sa vrátia sami. Dajte vedieť. Ja zatiaľ nenápadne premostím ku kľúčovej časti začiatku každého dňa, víťaznému vstávaniu.